Mohli by ste predstaviť aplikáciu, ktorá má pomôcť v diagnostike pacientov, ktorú ste vyvinuli? Tak ja som Martin Herman z firmy Powerful Medical a my v podstate vyvíjame klinického asistenta pre všeobecných lekárov, kardiológov a zdravotné sestry. A pointou aplikácie je v podstate pomôcť pri diagnostifikovaní kardiovaskulárnych ochorení a zároveň pomôcť ich s liečbou. Takže to naše riešenie v podstate funguje tak, že lekár pomocou svojho smartfónu, ktorý dneska už každý má, dokáže odfotiť akýkoľvek EKG záznam, to je v podstate ten vytlačok z toho stroja, ktorý merá nejakú elektrickú aktivitu v srdca. My ten vytlačok potom cez tú aplikáciu vieme zdigitalizovať. Na základe tých digitálnych dát pomocou umelej inteligencie vieme vyhodnotiť diagnózu s veľmi vysokou presnosťou, no a na základe tej diagnózy potom lekár zadáva do tej aplikácie ešte aj nejaké parametre o pacientovi, jednoduché parametre, výška, váha, vek, až po krvné testy, iné ochorenia, iné diagnózy. No a na základe všetkých týchto dát my potom vieme vyhodnotiť aj liečebný plán podľa aktuálnych medicínskych smerníc. To znamená, že vieme pomôcť lekárom s diagnózou toho pacienta, potom vieme pomôcť aj s liečbou, s tým, že vieme tú liečbu odporučiť až do takej hĺbky, že vieme povedať, že tento pacient potrebuje dvakrát denne takúto tabletku, toľkoto miligramov. Zároveň vieme odporučiť aj zákroky, ktoré teoreticky môžu byť nutné a vieme k ním na všetky výstrahy tomu lekárovi. Čo má robiť, na čo si má dávať pozor a tak ďalej. No a všetko to je v súlade v podstate so smernicami, ktoré publikuje Európska kardiologická komora. Ako dlho trvá, kým tento systém vyhodnotí teda tú diagnostiku a teda následne tú liečbu? Sú to radovo sekundy. Naozaj celý ten systém je veľmi rýchly, keďže v podstate celá tá umelá inteligencia beží na obrovských serveroch, takže sú to radovo sekundy. Do 10 sekúnd pacient vie mať aj diagnózu, aj liečebný plán. Ako dlho ste vyvíjali túto umelú inteligenciu a kto sa na jej vytvorení podielal? No, vyvíjame ju teraz zhruba 3,5 roka, s tým, že ja som kedysi akože podnikal v tom softvérovom biznise, mal som digitálne štúdio, kde sme robili na zákazku kadejaké aplikácie weby a tak, že som ja už mal takých 15-20 programátorov už veľmi dlho. Ja keď som mal 18, tak som vlastne založil prvý nejaký svoj startup, s ktorým som dostal aj potom investíciu z Ameriky, tak som rok a pol strávil v podstate tam, no a od 2017 spolu aj s tými mojimi kolegami z digitálneho štúdia a s môjim bratom, ktorý študuje medicínu, v podstate sme začali na tomto robiť a potom časom sa k tomu pridávali aj teda iní ľudia, o ktorých sa potom budeme baviť. Čo vás viedlo k vytvoreniu tejto aplikácie? Tak ja si myslím, že v dnešnej dobe každá tá generácia podľa mňa mala, čo sa týka predovšetkým toho IT, nejakú takú obrovskú oportunitu niečo spraviť, čo by naozaj malo veľký vplyv na svet. A neviem, tá generácia starých rodičov mojich bola asi tá prvá generácia, čo vôbec dostali nejaké počítače, potom generácia mojich rodičov bola v podstate internetová generácia. No a ja si myslím, že moja generácia, kde fakt môžem urobiť rozdiel, je umelá inteligencia, no a ešte aj keďže to je v tej medicíne, tak to je podľa mňa niečo, čo môže mať veľký vplyv na svet a to je niečo, čo sme s bratom hľadali. No a potom samozrejme aj určite zavažilo aj to, že môj brat je vlastne lekár. Teda ešte nie je, ale budúci rok končí školu a bude lekár a keďže sme aj z lekárskej rodiny, tak tomu máme celkom blízko. No a potom je taká veľmi špecifická spomienka, čo mám zrovna ku tým kardiovaskulárnym ochoreniam, ktoré riešime, je, že máme detka, ktorý má 80 rokov a býva cez ulicu od našich rodičov, no a pred asi 3 rokmi mal takú nejakú epizódu, že si zavolal sanitku, tým mu spravili EKG-čko a nechali ho v podstate doma s tým, že je unavený. No a môj brat potom došiel zo školy, išiel cez cestu, pozrel si EKG záznam a pozerá a zdalo sa mu, že to proste není v poriadku. No a už vtedy sme v podstate pracovali na tomto produkte a spolupracovali sme aj s pánom profesorom Hatalom, ktorý je prednosta aritmologickej kliniky na NUSCHU. No a my sme mu to poslali, ten EKG záznam, a on v podstate povedal, že detko okamžite musí ísť do nemocnice a že akože ešte v ten večer mal implantovaný kardiostimulátor. Takže myslím si, že tam sa aj veľmi dobre ukázalo to, že tie kardiovaskulárne ochorenia sa ťažko diagnostikujú, hlavne v tej primárnej zdravotnej starostlivosti, čo sú zachranári, všeobecní lekári, a v tej prvej línii v podstate kontaktu pacienta s doktorom. No a preto si myslíme, že ten náš nástroj má veľmi veľký potenciál v podstate v tejto primárnej zdravotnej starostlivosti pomôcť, no a potom, keď už pacient je správne zdiagnostikovaný, tak má potenciál aj teda veľmi pomôcť tým špecialistom pri tých liečebných postupoch a
generáciou alebo s vytvorením nejakého liečebného plánu. Ako sa vám podarilo, že ste sa dostali k dátam, ktoré ste pravdepodobne teda museli použiť a napchať teda do tej aplikácie? A či to bolo náročné získať tieto dáta, s ktorými pracujete? No, tak toto treba spomenúť, že umelá inteligencia v podstate závisla na dátach. To znamená, že môžete robiť akúkoľvek umelú inteligenciu múdru, ale keď nemáte dostatočne veľa vstupných dát na to, aby ste ju natrénovali, tak tá umelá inteligencia teda nebude fungovať alebo nebude presne fungovať. A my sme mali šťastie v tom, že už od počiatku firmy, keďže aj teda ja som s bratom Rakúšan a máme aj nejakých iných cudzincov v týme, tak sme mali možnosť komunikovať s európskymi nemocnicami, dokonca aj s nemocnicami v Izraeli a tak ďalej. A tie nemocnice už nejaký teda na ten čas digitálne data archivujú a na základe nejakých dohôd nám pomohli v podstate tie dáta využiť na to, aby sme mohli natrénovať tú umelú inteligenciu. Ale treba podotknúť aj to, že v dnešnej dobe, teda my si tu na Slovensku myslíme, že ako tá digitalizácia nášho zdravotníctva zlyhala a aké toto je ešte dneska úplne v takých začiatkoch, hej, a tak. A toto treba fakt povedať, že Slovensko zďaleka není jediná krajina, ktorá má problém s tou digitalizáciou, ba dokonca krajiny ako Nemecko, a aj to Belgicko, s ktorým veľmi spolupracujeme, majú rovnaký problém. Je na svete fakt pár nemocníc, ktoré tie dáta digitálne archivujú a už tá, robia to niekoľko rokov, že tie dáta, ich tých dát je veľa. No a my sme mali práve to šťastie, že sme sa vedeli s týmito nemocnicami a kardiocentrami dohodnúť o tom, že budeme s tými dátami trénovať umelú inteligenciu a potom akože budeme nejak ďalej spolupracovať v nejakom klinickom výskume. A čo je možno zaujímavé, je aj, a čo minimálne mňa veľmi zaskočilo, je, že bol som na jednom takom podujatí, kde rozprával nemecký minister zdravotníctva a on hovoril, že 70% nemeckých lekárov stále komunikuje faxom. A to by som možno akože aj so čitateľom veľmi rád akože pripomenul, že teda áno, na Slovensku to funguje zle, že sa týka nejaké digitalizácie v zdravotníctve, ale nedá sa povedať, že to niekde na svete funguje oveľa, oveľa lepšie ako u nás. Čerpali ste, dostali ste sa aj k nejakým napríklad dátam z Ameriky, alebo to je už ešte... Dáta z Ameriky zatiaľ neriešime, aj to predovšetkým preto, lebo tak, ak má Európa nejaké GDPR, tak Američania majú tzv. HIPAA laws, ktoré veľmi úzko regulujú, takmer tak úzko ako GDPR, čo sa s tými dátami dá robiť. A keďže sme si povedali, že chceme byť firma, ktorá je v súlade, a so všetkými tými, čo v podstate celou toto platnou legislatívou o medicínskych dátach a o nejakom súkromí pacienta a tak sme v podstate na tie americké dáta zatiaľ nemohli dosiahnuť, ale ako som hovoril, tak teda aj v Európe to není úplne jednoduché, ale zatiaľ sa nám teda darí jednoduchšie navigovať v tejto problematike v Európe. Aký prínos prinesie táto aplikácia? Tak ja si práve myslím, že najviac sa pravdepodobne ušetrí čas, spresní sa aj tá diagnóza, aj tá liečba, no a na konci dňa, keď tieto dva nejaké atribúty sklbíme, tak sa ušetrí aj strašne veľa peňazí. Lebo napríklad je veľmi zaujímavé, že vieme teda nejaké čísla zo Slovenska, že máme napríklad diagnózu, ktorá je cievna mozgová príhoda, ktorá stojí 300 miliónov eur ročne slovenský štát. Je to zhruba až 12 000 eur na jedného pacienta, a doživotné náklady na toho pacienta by bolo nejakých 35 tisíc eur. No a tá cievna mozgová porážka je práve dôsledok nejakej neliečenej srdcovej, nejakého neliečeného srdcovo-cievného ochorenia. No a potom ďalšie dáta proste z poisťovní, ktoré máme, nasvedčujú, že teda naozaj tie srdcovo-cievné ochorenia sú poddiagnostikované. A tu sa nemôžeme ani úplne čudovať, lebo lekár, všeobecný lekár, ktorý je teda ten prvý kontakt s pacientom, alebo záchranár, není na to vyslovene špecializovaný na úrovni ako kardiológa, že oni v podstate, oni sa nedá neočakávať, že v tej prvej línii si zaručene ten problém všimnú, no a v tomto my veľmi pomáhame. To znamená, že ak sa nám v tej prvej línii podarí odhaliť tie kardiovaskulárne ochorenia, tak dokážeme v podstate rýchlejšie toho pacienta liečiť predtým, ako sa niečo zle stane. No a teda ešte aj správne liečiť predtým, ako sa niečo zle stane. No a na konci dňa toto v podstate znamená ušetrené peniaze. A zrovna pri tých cievnych mozgových porážkach predpokladáme, že na Slovensku budeme ušetriť niekde medzi 5 až 30 miliónov eur. A to sa bavíme len o jednej diagnóze.
a naozaj tá matematika, štatistika a nejaké klinické štúdie z celého sveta nasvedčujú, že toto šetrenie by bolo možné, keby lekári v prvej línii mali práve ten nástroj na to, aby tie srdcovo-cievné ochorenia vedeli veľmi efektívne a na úrovni fakt špičkového kardiológa diagnostikovať a potom teda následne aj ďalej liečiť. S podobným projektom prišli napríklad aj študenti z Oxfordu. Je takýchto projektov rozbehnutých vo svete viacero a mohli by ste spomenúť, že čím ste práve vy výnimoční? Tak samozrejme, že tak každý inovatívny nápad má vždycky proste viacero tímov, ktoré na ňom makajú, hlavne keď sa bavíme teda o tom zdravotníctve, to je teraz veľmi aktuálna téma aj vďaka covidu. A určite nejakú konkurenciu máme aj my. No a ja by som povedal, že tá naša konkurencia sa hlavne delí na také výskumné týmy, ktoré v podstate sú z akademického prostredia, že oni to robia v podstate na základe takého nejakého základného výskumu, neaplikovaného výskumu, čo v podstate znamená, že častokrát, a to teda sa pravdepodobne bude týkať aj tej skupiny v Oxforde, na Oxforde, ktorá na tomto pracuje, že ten výskum potom končí nejakou klinickou štúdiou, ktorá sa uverejní v nejakom medicínskom žurnále, ale málo kedy sa naozaj implementuje v praxi. Lebo k tomu, aby ste v podstate nejaký takýto koncept vedeli spustiť, tak musíte mať kvalitnú validáciu toho algoritmu. Hej. Musíte mať nejaký produkt, ktorým tým lekárom viete dať do rúk. No a musíte mať všetko to okolo toho, čo väčšinou teda tá akademická pôda moc nerieši, keďže ich zaujíma predovšetkým teda tá publikačná činnosť a ten výskum. No a potom tá druhá strana tej konkurencie by boli práve výrobcovia kadejakých iWatchov a Fitbitov a tak, ktorí už majú nejaké EKG v podstate aj v náramku, lenže to EKG je oproti tomu, čo vám urobia v nemocnici, to EKG má 1 až 2 zvody. To sú v podstate koľko tých signálov to vie merať. A tým pádom sa z toho dá diagnostikovať iba 15 až 20% ochorení, kdežto z toho 12-vodového EKG záznamu, ktorý používame my, sa dá diagnostikovať v podstate 100% všetkých srdcovo-cievnych ochorení väčšinou. Takže toto je dôležité porozumieť, no a ja si myslím, že u nás my sa hlavne rozličujeme od konkurencie tým, že naozaj to nebereme len z toho vedeckého hľadiska, ale bereme to určite aj z takého troška biznisového hľadiska a takého, aby sa ten výskum náš, lebo naozaj veľa toho, čo robíme, je výskum, aplikoval potom v reálnych životoch, lebo teda bola by škoda, keby aj tie naše poznania skončili naozaj iba napísané na nejakej klinickej štúdii, ktorú ten lekár si prečíta, ale reálne mu to neprinesie žiaden benefit. No a my sa teda snažíme kombinovať v podstate toto naše riešenie, teda aj pomoc veľmi svetu, aj za tým spraviť nejaký biznis, ktorý je nutný na to, aby sme v podstate mali financie k tomu, aby sme ten výskum opäť posunuli niekde ďalej, lebo však výskum stojí peniaze a musí to dávať taký nejaký finančný zmysel. No a v poslednom rade teda si myslíme, že ešte stále sme len na začiatkoch a toho, čo budeme vedieť robiť v budúcnosti, bude oveľa viac. Napríklad teraz sme sa začali zaoberať automatizáciou radiológie, že budeme vedieť popisovať pomocou umelej inteligencie radiologické snímky, to sú CT-čka, MR-ka, rengeny a tak ďalej. Takže naozaj tá budúcnosť si myslím, že je veľmi ešte pestrá pre nás a napriek tomu, že teda určite sú nejaké firmy, ktoré sa tomu tiež venujú, alebo teda nejaké akademické týmy, ktoré sa tomu venujú, si myslím, že máme veľmi silný potenciál to dosiahnuť, že naozaj väčšina lekárov bude ten softver využívať, minimálne teda v našich nejakých končinách. No a samozrejme určite neskončíme pri nejakom kardiu a pôjdeme aj ďalej. Na koľko percent je diagnóza z aplikácie úspešná, respektíve spoľahlivá? Je potrebná napríklad ďalšia konzultácia s lekárom alebo so špecialistom? Áno, my sme v podstate klinický asistent, že aj to aj tak prezentujeme lekárom, že oni majú vždy posledné slovo. Ale práve a včera akurát sme sa bavili s jedným lekárom z Nemecka, ktorý hovoril, že tie diagnózy, ktoré my dokážeme odhalovať, proste všeobecný lekár tam nikdy neuvidí, lebo nemá tých 5 rokov praxi, ako by mal kardiolog. No a práve tam je tá pointa toho, že pomocou tej našej aplikácie ten lekár ten report alebo tú analýzu dostane a potom v rámci aplikácie vie zazdieľať s tým špecialistom, ktorý už má tých 5 až 10 rokov praxe, na to, aby tú diagnózu potvrdil. Ale predíde sa tak tým, že sa niektorá diagnóza absolútne nepovšimne a že potom teda by ten pacient mohol mať z toho nejaké ďalšie následky. Takže myslíme si, že
nejakým spôsobom nechceme nahradzovať lekárov ani nič, chceme im naozaj dať pomocku na to, aby vedeli byť efektívnejší, vedeli byť rýchlejší, vedeli na diaľku komunikovať s tými špecialistami. No a v konečnom dôsledku to prináša ten benefit nielen lekárovi, ale aj pacientovi, hej? Lebo keďže to je rýchlejšie, hej, a nemusí sa možno trepať od všeobecného lekára ku nejakému kardiologovi a potom ku špecialistovi, ale rovno by išiel ku špecialistovi, alebo v tých jednoduchých prípadoch by v podstate ten všeobecný lekár spravil tú diagnózu pomocou našej aplikácie, a špecialista by ju na diaľku potvrdil tiež v rámci našej aplikácie, vygeneroval by elektronický recept a v tých jednoduchých prípadoch by ten pacient nemusel ísť na ďalších 5 vyšetrení, ale rovno od všeobecného lekára pri prvej diagnóze do lekárne, kúpiť si lieky a v podstate už potom aj ušetril za veľa času. Používa sa už táto aplikácia, prípadne odkedy sa bude a kde všade sa bude používať, či iba na Slovensku alebo aj v zahraničí? V súčasnosti sa tá naša aplikácia už v rámci nejakého multicentrického klinického testu využíva v Belgicku, v Taliansku, v Izraeli a na Slovensku, s tým, že na Slovensku v podstate už chceme spustiť aj takú akože väčšiu prevádzku, by som povedal, na jar budúceho roku, takže jar 2021, s tým, že na to, aby sme to my mohli naozaj tým lekárom poskytnúť aj na iné ako výskumné alebo testovacie účely, potrebujeme certifikáciu. No a tá certifikácia je taký troška zdlhavejší proces, ale akurát sme akože takmer pri konci toho procesu, no a očakávame, že to naše riešenie bude v Európskej únii zacertifikované už v budúcom lete. No a od toho momentu v podstate môžeme naozaj nasadiť ten produkt do ostrej prevádzky a spustiť to teoreticky aj pre všetkých všeobecných lekárov a kardiológov a zdravotné sestry na Slovensku. Takže ešte máme akože chvíľku času pred sebou, ale už dneska sa to v niektorých nemocniciach dá práve na tie testovacie účely vidieť. Aj teda na Slovensku, aj mimo Slovenska a potom po lete budeme naozaj nasadzovať tento software, že čo najviac nemocníc aj na Slovensku, aj po celej Európe. Čo sa stane, keď získate túto certifikáciu? Čo bude následovať, aby sa aplikácia začala využívať? Koho konkrétne idete osloviť? My si myslíme, že najväčším našim zákazníkom alebo aj partnerom obchodným pre nás budú zdravotné poisťovne, ktoré si podľa mňa z tých všetkých štatistík, ktoré dneska sú uverejnené, uvedomujú, že teda tie srdcovo-cievne ochorenia sú poddiagnostikované. To znamená, že tá diagnóza teda občas niekde sa stráti, hej, alebo niekto si niečo nevšimne, alebo tak. A uvedomujú si, že môžu šetriť v podstate peniaze. No a my to budeme ponúkať práve tým zdravotným poisťovňam na to, aby potom ten software dali používať ich lekárom a takisto teda aj ten lekár má obrovský benefit toho. Takže my budeme oslovať predovšetkým po certifikácii poisťovne, dokonca už na Slovensku rokujeme s Uniónom a ešte jednou poisťovňou, takže si myslíme, že naozaj už počas budúceho roka by to aj v podstate priemerný pacient hoci kde po Slovensku mohol v tej nemocnice vidieť. Zahrnuli ste do tohto procesu aj ministerstvo zdravotníctva? Aj s nimi ste túto aplikáciu nejakým spôsobom komunikovali? Prípadne Áno, zahrnuli sme. V podstate za starej vlády sme na ministerstve zdravotníctva komunikovali veľmi úzko s tým, že teraz, ak sa tam po voľbách vymenili ľudia, tak sa tá naša spolupráca troška ako keby zmenila, ale veríme tomu, že keď sa troška ukľudní situácia okolo covidu, tak opäť budú mať čas aj venovať sa nám. Tam by som podotkol k tomu ministerstvu, že keďže žijeme v Európe a napriek tomu, že hovorím, že ten náš hlavný klient budú zdravotné poisťovne, tak si treba uvedomiť, že keďže je verejné zdravotníctvo väčšine európskych krajín, tak vždycky na konci dňa to platí to ministerstvo zdravotníctva. To znamená, že najprv idú peniaze z ministerstva zdravotníctva do poisťovní a tie poisťovne by nám tie peniaze mali zaplatiť. Takže je určite našou prioritou aj správne komunikovať s ministerstvom zdravotníctva, no ale ako hovorím, tak dneska si myslím, že súčasná situácia s covidom im neumožňuje sa o takéto veci starať zatiaľ. Aká bola reakcia teda prvotná, keď ste im to predstavili, ešte teda predchádzajúce garnitúre? Myslím si, že oceňovali to, že konečne niekto došiel s niečím, čo má potenciál fungovať. Není to len taký nejaký výmysel, na ktorom niekto chce zbohatnúť. A keďže aj za minulé vlády a za súčasné vlády sú tam, aj napriek tomu, že si možno úplne toto nemyslíme na verejnosti, šikovní a múdri ľudia, tak si myslím, že určite teda
takýto nápad ocenia aj teda tí noví, no a dokonca tí ľudia, ktorými už z toho minulého novej vlády sme v kontakte, tak tí teda sa veľmi silno za to postavili a určite, keď teda tá situácia umožní, sa budú venovať aj tomu, aby nejakým spôsobom nám pomohli zaviesť to na Slovensku. Ako ste financovali tento vývoj? Získali ste aj nejaké peniaze od štátu, prípadne môžete od štátu dostať dodatočne nejaké peniaze na prípadné náklady, alebo ako to bude? No my sme v podstate, keďže sme už predtým podnikali, teda ja a aj s bratom, tak sme mali na začiatok nejaký akože celkom solidný kapitál, aby sme to spustili, aby sme sa dostali aspoň do tej prvej verzie toho, že sme niečo mali, čo fungovalo, lebo aj dodnes to je taký nápad, alebo taká myšlienka, keď to vysvetlíme lekárovi, tak si to často aj nevedia predstaviť. Je to naozaj celkom utopistická sci-fi záležitosť a pre niekoho, kto sa možno tých technológií až tak úplne dobre nevyzná, to môže prísť extrémne pritiahnuté za vlasy, že nejakí dvaja chlapci tuto do Slovenska spolu s nejakými programátormi takéto niečo dokážu vybudovať, ale hovorím, ten počítačný kapitál sme mali my na to, aby sme sa dostali do fázy, že nám fungovala taká veľmi akože začiatočná verzia toho softveru, no a potom sme začiatkom tohto roka mali aj pomerne veľkú investíciu, ktorá nám umožnila ten produkt dostať naozaj do takej podoby, aby bol komerčne ako keby predateľný a aby bol implementovateľný do praxe. No a teraz v podstate sme stále v procese toho, že budú ďalšie investičné kola nasledovať a teda môžem dopredu hovoriť, že my si uvedomujeme, že toto nebude dlhodobo nejaká veľmi lacná vec na vývoj, keďže naozaj aj tá certifikácia, aj všetky tie vedecké veci okolo toho, keďže robíme s ľudskými životmi, tak je to proste drahé a časovo celkom náročné, ale veríme, že máme aj veľmi šikovný tím, máme za sebou veľmi silných investorov, takže si myslíme, že sa nám podarí úspešne produkt spustiť naozaj už začiatkom budúceho roka. Nejaké testovacie prevádzke širšie a potom už ku koncu budúceho roka aj naozaj na ostro, nejakom takom celoplošnom režime. Takže štát vám neprispel žiadnymi peniazmi na vývoj? Zatiaľ nám štát neprispel žiadnymi peniazmi. Všetci sme sa teda uchádzali už o nejaké granty, ale zatiaľ to nevyšlo. Uvidíme, že či tá teda systémová zmena, ktorá teraz nastala začiatkom tohto roka, toto status quo nejakým spôsobom zmení, ale každopádne si myslím, že sme ukážková firma, ktorú by mal taký ten štát podporovať, keďže naozaj všetci sú zamestnaní správne na trvalý pracovný pomer. Platíme poriadne odvody, platíme poriadne dane. A naozaj myslím si, že tú technológiu a teda tú inováciu a aj tú vedeckú stránku máme veľmi solidnú na svetovej úrovni. V tom projekte sú zahrnutí ľudia, ako je pán profesor Hatala, ktorý je, teda ako som hovoril, prednosta aritmologické kliniky na NUSCHU, človek s niekoľko tisíckami vedeckých publikácií, je členom Európskej kardiologickej komory. Máme tam doktora Bartunka, ktorý je zástupca riaditeľa najväčšej belgickej kardionemocnice, takisto veľký vedec a inovátor. Máme doktora Leora Perla, ktorý je riaditeľ inovačného laboratória v najväčšej kardionemocnici v Izraeli. No a potom máme v podstate aj doktora Fabricia da Ascenza, ktorý je jeden z takých hlavných kardiológov na Turínskej univerzite v Taliansku. Takže naozaj máme tie vedecké kapacity okolo toho veľmi silné. Keďže aj brat teda je lekár, tak aj často a veľa času trávim v nemocniciach, spolupracujem s tými lekármi naozaj veľmi blízko. No a potom aj tá biznisová stránka si myslím, že je pomerne dobre zmaknutá, keďže ja už teda nejaký ten čas podnikám, napriek tomu, že som mladý a máme v podstate na dozornej rade aj ľudí ako je Roy Ramon, ktorý je v podstate bývalý partner Intelu Capital, to je jeden z najväčších venture fondov na svete. Takže naozaj je to taká veľmi vydarená, by som povedal, kombinácia medzi celkom šikovnými ľuďmi z toho podnikania, šikovnými vedcami, lekármi a čo musím povedať, že veľmi, veľmi šikovnými programátormi, lebo na Slovensku napriek tomu, čo často aj čítame v médiách, my tých kvalitných technológov veľmi máme, lenže nám často zdrhajú do zahraničia. Ako túto pracovnú pomôcku vnímajú lekári? Sú k tejto modernej technológii naklonení ju používať? Ja si myslím, že áno. Lebo na konci dňa stále si myslím, že väčšina ľudí, ktorí si povedalo, že chce byť lekárom, chcú pomáhať pacientom. A keď my dokážeme tým lekárom ukázať, že teda aj oni majú z toho benefit, aj ten pacient, tak si myslím, že to je veľmi priateľné. No a jak vychádzala taká nejaká prvá vlna nejakého PR a jak sme začali do tých nemocníc chodiť a komunikovať s tými lekármi, tak sme zatiaľ nestretli, a to sú stovky lekárov, s ktorými sme v kontakte, tak sme nestretli ani jedného, ktorý by nepovedal okamžite, že to je vec, ktorú proste potrebujem na to, aby som skvalitnil v podstate
prehľad o nejakom zdraví pacienta. Určite to je minimálne aj taká tá kontrola v takých tých neistých prípadoch, hej, nejasnostiach. Predsa len treba povedať, a to môj kamarát veľmi pekne povedal, že s tou umelou inteligenciou je to ako keby vás ošetrovalo 1000 lekárov naraz. Lebo tá umelá inteligencia počas toho svojho tréningu vidí tých pacientov niekoľko miliónov za ten čas, čo ten lekár uvidí tých pacientov iba zo pár tisíc za svoju kariéru. No a teda možno niektorí, ako pán profesor Atala, tak do pár desiatok tisíc, ale predsa len však máme v nemocniciach aj mladších lekárov, ktorí teda v podstate sa tomu nevenujú tak dlho a je to teda pomôcka predovšetkým pre nich. No a potom ale na druhej strane treba povedať stále, že ten lekár k tomu vie pridať ešte takú nejakú, by som povedal, taký nejaký ďalší názor, lebo on fyzicky toho pacienta vidí, za ten čas, čo tá umelá inteligencia vidí iba tie dáta a to EKGčko, takže jedno bez druhého by podľa mňa nemohlo fungovať úplne. To znamená, že tá kombinácia toho, že ľudský lekár a umelá inteligencia, ktorá mu dovolí porozumieť strašnú kvantu dát za veľmi krátky a rýchly čas, je tá ideálna kombinácia na to, aby sme teda aj v tom slovenskom, aj svetovom zdravotníctve troška veci zmenili. Vieme, že dnešné slovenské zdravotníctvo je poddimenzované. Aké pozitíva a zjednodušenie systému aplikácia prinesie? Ušetria sa teda aj nejaké peniaze? No, nielen slovenské zdravotníctvo je poddimenzované. V Európskej únii tuším chyba okolo 500 tisíc lekárov, čo je brutálne číslo a musíme začať rozumieť tomu, že také kvantum lekárov my na tých zdravotníckych univerzitách nedokážeme vychovať ani za ďalších 10 rokov. A to znamená, že jediný spôsob, akým sa z tejto nejakej situácie vyhrabeme, je práve to, že začneme používať tie inovatívne technológie v nemocniciach. A keďže napríklad to naše riešenie je dostupné tak, že funguje s hociakým EKG prístrojom, ktorý v nemocnici je, a na hociakom v podstate telefóne, ktorý dneska lekár môže mať, pokiaľ teda to je smartfón, čo už v dnešnej dobe je úplný štandard, tak je to veľmi prístupné. No a tých technológií takýchto podľa mňa čoskoro bude vznikať veľmi veľa a práve dokážu kompenzovať to, že tých lekárov nemáme až tak veľa, lebo zrazu ten lekár nebude musieť s pacientom stráviť 2 hodiny, ale bude musieť s ním stráviť iba niekoľko minút. A aj tak, dneska ten lekár robí tak veľa procesov, ktoré sú zapisovanie niečoho a v podstate písanie nejakých lekárskych správ a tak, ktoré sú vlastne není ani úplne naplňou jeho práce, by nemali byť, tak to sú práve tie veci, ktoré my chceme za tých lekárov urobiť pomocou tej aplikácie. Hej, že namiesto toho, aby vyplňoval ručne nejakú obrovskú anamnézu, to rýchlo vyklikať cez nejaký software, zároveň môže uložiť to digitálne EKGčko do nejakého systému, dokáže ho zdieľať niekde ďalej, namiesto toho, aby to musel napalovať niekde na CDčko a potom poslať po pacientovi, že naozaj snažíme sa šetriť ten čas a to si myslím, že akože v tom tie moderné technológie inovatívne aj to poddimenzované zdravotníctvo majú potenciál nejakým spôsobom zachrániť. Lebo dneska sme naozaj na takom bode, že už myslím si, že takými tými konvenčnými postupmi nejakým spôsobom toto tu zmeniť už dneska neuspieme. Naozaj treba sa sústrediť na to, aby sme išli s dobou aj technologicky, lebo naozaj celkovo si myslím, že všade po svete tá technológia v tom zdravotníctve je akože ďaleko za tým, čo tá technológia teda znamená v iných trhoch a v iných segmentoch, takže určite si myslím, že práve tá poddimenzovanosť sa dá vyriešiť modernými technológiami. A ako som hovoril, je to práve podľa mňa najjednoduchšia cesta z tohto von. Väčšina slovenských mozgov odchádza do zahraničia. Prečo ste zostali na Slovensku? Ja som bol v zahraničí, ja som rok a pol žil v Amerike a vrátil som sa preto, lebo ad jedna si myslím, že Slovensko napriek všetkým našim problémom je úžasná krajina, ale najmä preto, lebo tu máme veľmi šikovných ľudí. Tie univerzity, ktoré tu máme, vychovávajú programátorov práve na tú umelú inteligenciu, ktorí sú v svetových rebríčkoch ohodnotení medzi top 5 až top 10. Takže naozaj veľmi šikovní ľudia, len teda musíme im vytvoriť to prostredie na to, aby mali teda chuť tu ostať na Slovensku. A myslím si, že keďže som podnikal teda aj v tej Amerike a myslím si, že mám skúsenosti s vedením firmy na taký ten americký spôsob, kde aj zamestnanci teda majú nejaké podiely vo firmách, hej, sú dobre zaplatení, majú v podstate všetky tie prístroje a technológie, ktoré potrebujú k dispozícii, tak tí Slováci tu radi ostanú. No a ja si myslím si, že v tomto videl obrovskú príležitosť, že naozaj zo Slovenska vieme vybudovať akože super vec a myslím si, že čím viac takýchto vecí zo Slovenska vyjde, tak tým rýchlejšie sa dostaneme
ako keby nejaký na takú svetovú mapu, lebo veľmi ma mrzí, že ešte aj tí Belgičania, Nemci a tak, Angličania, s ktorými robíme, tak oni si fakt myslia, že toto tu je úplný osblok a že nedávno nám zaviedli elektriku, no a je to škoda. A na druhej strane, a vidím, že sa smejete, ale na druhej strane nemôžeme sa ani diviť, že ja som, keď som chodil na strednú školu, tak ja som zažil ešte dobu, že tu vybuchovali proste granáty pod autami a chodilo sa vypaľovať reštaurácie a za tých 10-15 rokov teda to ešte ten svet si nejak nepovšimol. A toto je tiež určite jedna taká vec, ktorú by sme chceli zmeniť, aby sme teda pomohli Slovensku opäť aj v tom zahraničí sa dostať na úroveň takej prvotriednej krajiny, nie tretotriednej, tak ako nás vnímajú teraz. Niektorí ľudia neveria na moderné technológie, keďže sa po internete šíria rôzne hoaxy a dezinformácie. Ako chcete osloviť a vzbudiť dôveru práve v tejto skupine obyvateľstva? Tak ja si myslím, že najlepším spôsobom, akým teda dokážeme presvedčiť vedcov, je klinické štúdie a takúto bežnú populáciu potom na vlastných skúsenostiach. Áno. Už dneska sme v kontakte proste s pacientmi, ktorí sú bezradní, majú dlho nejaké kardiovaskulárne ochorenie, nikto nevie, čo im je. A potom na základe toho, že naše tie umelé inteligencie vyhodnotili, tak sa im častokrát ten zdravotný stav aj zlepšil. A myslím si, že toto je taká informácia, ktorá teda určite nie o rok, ani o dva, ale možno o 10 už bude natoľko rozšírená, že aj tí ľudia, ktorí dneska teda dôverujú tým hoaxom, budú na skúsenostiach svojich známych, hej, alebo svojej rodiny vidieť, že teda tá inovatívna technológia je v tých niektorých veciach proste oveľa lepšia ako človek. A či to je teda zdravotníctvo alebo hociaká iná sféra, tak ja si myslím, že treba si určite dať pozor, hej, lebo však je na internete veľa nejakých podvodov a hoaxov a konšpiračných teórií, ale nedá sa absolútne zaprieť, že tá proste technológia nejde brutálnym tempom dopredu. Proste keď si zoberieme to, že púšťame proste rakety do vesmíru, hej, máme GPS-ka, máme smartfóny, máme proste fakt tak silné tie smartfóny dneska, že niekoľko tisíckrát silnejšie ako tie vesmírne rakety, čo pristávali na mesiaci, tak podľa mňa treba to tak akože veľmi triezvo brať, že tá technológia tu je, ide dopredu a možno dať jej taký, po anglicky to slovo je, že benefit of the doubt nejaký, ako keby, možno mi pomôžete. Dať im nejakú to výhodu toho, že teda nie každú vec, ktorá mi dojde na stôl a prípadá mi ako úplne sci-fi, rovno zmietnem zo stôla. A myslím si, že naozaj už aj iné firmy, tie technológie, na ktorých pracujú a už dneska sú bežné, tak ešte pred 10 rokmi by nikoho nenapadlo, že takáto vec je možná. A napríklad príkladom sú tie autonómne autá, elektrické autá. Myslím si, že to kebyže pred 10 rokmi niekto povie, že to tu dneska v takom počte bude, tak akože veľa ľudí sa zostane iba smiať, no a myslím si, že takto to je aj s tou umelou inteligenciou, to zdravotníctvo, že zatiaľ to ešte nie je úplne zaužívané, ale zároveň si myslím, že do tých 10 rokov tam určite bereme, no a treba si fakt na tom internete dávať teda aj pozor na nejaké konšpiračné teórie, ale myslím si, že ten benefit je oveľa väčší ako nejaké to riziko.